Ahojte pri ďalšom videu z Povazského Inovca. Toto už je vlastne taká posledná, teda nie že taká, ale je to posledná časť z tejto druhej série. Máme polovicu decembra, blíži sa na koniec roku, takže vlastne bude to taký iba rozprávací záver, plus čo sa všetko v tomto roku podarilo. Dnes som celkom vysoko na hrebení a idem pomaličky už domov k autu, tak by som vlastne porozprával o celom tomto roku a nejaké plány do budúcna. Úplne ako prvé by som sa poďakoval členom tohoto YouTubeového kanálu, ktorí v podstate podporujú tvorbu. A je to vlastne Janka23, Janulo a TB Fishing. Mám síce 3 členov iba, ale aj tak veľmi pekne ďakujem. Samozrejme aj všetkým sledujúcim tohoto kanálu, ktorí pozerajú videá, aj napíšu nejaký pozitívny komentár, ktorý vlastne tak pomôže k tej tvorbe, takže všetkým by som sa chcel vlastne na záver tohto roku poďakovať za sledovanie. Dík. Úplne na začiatok to bude o sovách, kde sa mi vlastne hneď na začiatku roku podarilo natočiť veľmi pekne úralku. Všetky tieto videá ste mohli počas roku sledovať, no ale bolo to veľmi pekné a veľmi pekné počasie. Bolo síce také sichravé všetko, ale to ja mám rád a vtedy tá sova pekne vyzerá aj. No a to bolo vlastne o tej úralke. Potom sa mi podarilo s Vlastom Kuvička Vrabčieho, našu najmenšiu sovu. Takisto bola spomínaná, vlastne všetky tieto videá boli spomínané v predchádzajúcich častiach. No a bol to veľmi úplne že kamarátsky kuvičok, ku ktorému som sa dostal v podstate aj s telefónom, že som si ho mohol natáčať. Takže to bolo tiež úplne super. No a na záver, čo bolo také pre mňa aj výnimočné, bola vlastne sova lesná, alebo obyčajná, kde som vlastne našiel v podstate párik. A ten párik väčšinou býva samička hrdzavá. Toto bolo naopak, že samec bol hrdzavý a samička bola šedá, ale veľmi pekne sa im podaril záber taký, kde vlastne vedľa seba pekne sedeli. Takže aj to bolo veľmi tento rok také pre mňa výnimočné. Určite pri tomto súhrne, keď takto vlastne v pamäti blúdim, tak určite zabudem na niečo, čo bolo úplne perfektné. Ale popri tomto všetko vám tie videá posúvam. Ide sa tuto ináč pozrieť, pretože tuto som asi nebol ešte a malo by tu byť také nejaké rúbanisko, čož občas ja mám rád. A mohlo by sa tam aj niečo ukázať, keďže tu mám aj kameru, ale to dneska nepočítam s ničím. Ale poďme pozrieť. Máme tu tý strom. Som zvedavý, jak to vyzerá, čo počas tejto hmly. Tá hmla je super. Ani neviem, kde som. Čo v tejto hmle, no veru, fakt neviem, kde som. Asi to je tým, že som tu ešte nebol. No a koľko mladín tam bude prasiat. Diviakov. Ale vidíte, neviem, či to bude dobre vidieť tuto. Je celkom hustý ihličnatý les. A vlastne moja cesta, v podstate ja idem vlastne stále dole, až prídem na turistickú a odtiaľ vlastne pôjdem smerom k autu. No asi to prejdem cez tieto krížom, cez tieto mladiny, no však uvidím, čo sa tam bude diať, keď tak budem zdrhať. Idem cez túto mladinu až vlastne na tú druhú stranu, kde bol ten ihličnatý les.
A skončil som pri tých sovách. Teraz ma vlastne napadlo, že čo bol taký výnimočný záber. Bol to jeden veľmi krásny muflón, ktorý mi vlastne prišiel, vyskočil hore na skalu a tam v podstate pozeral priamo do fotopasce. Takže to bolo veľmi pekné. A ešte, neviem či to je týždeň, 2 dozadu, nám napadol sneh. Mali sme tu asi 2 dní sneh, takže nám sa podarilo zo pár veľmi pekných záberov. Ja už pomaličky budem na tej druhej strane, kde máme ten ihličnatý les a ešte aj jeden bukový les. S týmto foťákom sa tu predierať. A myslím si, že už som dostal som zaseknutý. Takto. To vidím také pozitívne. No a už sa dostávam do lesa. Pekne. Odtiaľ som prišiel a už som vlastne v tomto lese peknom a idem smerom dole, ako aj bolo na tom zábere predtým, týmto ihličnatým lesíkom. A už sa dostanem na turistickú a smerom k autu. No, vlastne neviem už presne, kde som skončil, ale doma si to nejako postrihnem. A čo sa týka ďalších tých super dní, alebo že dobrého záberu, ktorý sa podaril, tak to bolo pri rieke Vách, kde vlastne mi prišli asi 3 myšiaci, ktorí sa vlastne v podstate tam medzi sebou hrali, bili alebo kadečo. A sa mi to podarilo natočiť aj spomalené, takže ten záber je veľmi pekný. No a keď už som pri dravcoch, tak zase mladí sokolíci, to bolo na druhej strane od Nového Mesta nad Váhom, ako bývam. Boli to Trenčianske Bohuslavice. No a tam vlastne v podstate, že v jednom starom kostolíku boli mladí sokolíci, takže aj to boli pekné zábery. Aj tie vám sem hodím. No ďalšie, čo by som také, dá sa povedať, výnimočné spomenul, tak to bolo v podstate, že dutinka dudkov, kde krmili svoje mladé. Dudokochvatý, celkom vzácny vták na v podstate náš revír, alebo by som to nazval. Takže to bolo veľmi pekné natáčanie. No a ďalšie, v podstate, čo si teraz práve spomínam, aby som na to nezabudol, tak to bolo z fotopasce. Boli to na jednom kalisku, kde mi prišlo nejaká motorka, kde mi prišlo strašne veľa prasiat, diviakov. No a sa tam bahnili a bolo to veľmi, veľmi pekné zábery sú tam. Na tom istom kalisku v podstate som mal aj ktorý tam prišiel sa na vody. No a to bolo tiež neskutočný záber, veľmi sa mi páči. Hlavne aj v podstate vec, že tú fotopascu som tam mal strašne dlho, ale vždy keď som tam prišiel, tak v podstate tam boli že 2, 3, 4 zábery iba, pretože potom to tie prasatá diviaci celé zablatili a už to vlastne nenatáčalo. Takže
ja neviem koľko mesiacov tam tá fotopasca bola, spravila 2 videá a tie stáli za to. No a keď už som vlastne pri týchto videách z fotopasce, tak ešte nedávno som bol po jednu fotopascu a tam sa mi asi, neviem či to bolo 120 videí možno, ale hrali sa mi tam 2 mladé líšky. No a bolo to veľmi pekné, takže aj to by som vám sem hodil. A idem ešte teraz týmto lesom a pospomínam si na nejaké tie najlepšie zábery z tohto roku. No a čo som si spomenul na Jeleniu Ruju, tohto roku nebola nejaká výnimočná, ani sa až tak nedarilo. Aj keď som vládal chodiť, behať, ale nebolo proste toľko jeleňov, čo predošlé roky. Ale podarilo sa mi natočiť pekný záber jedného takého mladšieho jelenia. Kľudne môžete napísať do komentárov, čo si myslíte, že koľko môže mať rokov. Podľa mňa takých 5-6 maximálne. No a toto bol veľmi pekný záber, takže to by som určite sem chcel tiež dať. No a ďalej ma už, dá sa povedať, nič nenapadá, takže poďme lesíkom. No dúfam, že som si na všetko to najlepšie pospomínal. A na záver tohto celého videa spravím taký kratučký zostrih, ako keby krátky film, kde si vlastne tieto všetky zábery môžete pozrieť trošku dlhšie. Som našiel nejaké lehovisko. Môžeme pozrieť. A teraz si vlastne môžete pozrieť ten takýto krátučký filmík z toho najlepšieho, čo sa za posledný rok 2025 podarilo. Tak ja teda veľmi pekne ďakujem za sledovanie tohto kanálu, no a už aj ruka boli. No a to je asi všetko. Vidíme sa teda pri ďalšom videu z Povazského Inovca. Možno už aj zasneženého.